Zdravíčko, dámy a páni. Vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli. No a vítam vás pri druhom dieli tejto našej špeciálnej minisérie z majstrovstiev sveta vo futbale 2022 v Katare, kde sa dnešným dňom už dostávame do tej vyraďovacej fáze, alias do playoff, kde už není čas na žiadne zaváhanie a kde už je konečne možnosť v prípade remízy na konci riadnej hracej doby si zahrať či už dve časti predĺženia po 15 minút, v prípade, že sa nerozhodne ani do tej bonusovej polhodiny navyše, tak potom nasledujú naše milované penalty, na ktoré sa vždycky ja najviac teším. No a uvidíme, že či sa v niektorom z 8 finálových zápasov tých penált dočkáme, prípadne aspoň toho predĺženia. No a dámy a páni, máme za sebou základné skupiny. Základné skupiny nám po včerajšom dni definitívne skončili, čo znamená, že sa robí jedna veľká hrubá čiara. Žiadne body už nepotrebujeme, žiadne prehry už nepotrebujeme, žiadne remízy, ale už sa ide naplno až do konca, až do 18. decembra, kedy nás čaká veľké finále šampionátu. Takže teraz vyše 2 týždne, len plné hranie, naplno, na maximálne riziko, či už za rizika offside, za rizika faulu, za rizika penalty a tak ďalej. Proste už sa ide iba naplno a už si nikto nesmie dovoliť žiadne zaváhanie, pretože každá tá jedna prehra niekoho pošle od dnešného dňa postupne domov. A uvidíme, že ktoré dve krajiny to budú práve dnes, pretože už momentálne, ako môžete vidieť, čas pravo dole je krátko po 17. Takže nám momentálne prebieha už ten prvý zápas a už sme konkrétne v druhom polčase. A ako to zatiaľ vyzerá v tom zápase, tak to zatiaľ netuším. Budeme si to tak priebežne kontrolovať počas dnešného videa, takže nebudeme strácať čas. Není čas strácať čas, no a myslím si, že sa na to môžeme vrhnúť. Ja dúfam, že ste pripravení. No a čo nás čaká v dnešnom videu z MS 2022 v Katare? Tak zhrnieme si kompletné tretie kolo základných skupín. Úplne naposledy sa pozrieme na konečné bodové hodnotenia všetkých 8 skupín. Pozrieme sa na nejaké tie rýchle štatistiky a takisto si povieme, ako vyzerajú jednotlivé 8 finálové dvojce. Takže myslím si, že program nabitý až bohato, takže nebudeme naťahovať a ideme na to. Dúfam, že ste ready, ja takisto. Tak ideme na to, dámy a páni, no a tu sme presne skončili pred 4 dňami, kedy sme v útorok 29. novembra ešte vlastne doklepli výsledky zápasov z konca druhého kola základných skupín a vlastne hneď za týmto bodom ideme vlastne pokračovať ďalej a ideme rovno bez naťahovania na to tretie kolo základných skupín, len pre pripomenutie, že my sme si vlastne povedali výsledky úplne všetkých zápasov v tom prvom videu, výsledky úplne všetkých zápasov z prvého kola a takisto aj výsledky všetkých zápasov z toho druhého kola, ale nás teraz zaujíma hlavne to tretie kolo, ktoré prinieslo opäť nejaké šokujúce prekvapenia, šokujúce postupy niektorých tímov. Už niektoré tímy mali poistený postup, ale tak či tak, aby získali plný počet 9 bodov, tak to sa môžem povedať už dopredu. Myslím, že je to poprvýkrát v histórii z doterajších 22 majstrovstiev sveta, čo sa nejakému tímu nepodarilo v základnej skupine získať plný počet bodov. To je veľké prekvapenie hneď na úvod a myslím si, že tých prekvapení sme počas základnej skupiny mali viac ako dosť a aj niektoré krajiny, ktoré postúpili ďalej, tak sú tiež veľkým prekvapením, no a teraz sa to všetko postupne dozvieme. Tak poďme na to, takže máme tu zápasy z útorka 29. novembra, takže a máme tu posledné dva zápasy skupiny A. Ekvádor-Senegal. Senegal vyhral 2-1. A bol to naozaj zápas napínavý až do samého konca. No a Holandsko si v pohode poradilo s domácim Katarom 2-0 a Katar sa stal jeden z tuším z dvoch tímov celkovo, ktorý nezískal ani jeden jediný bod
za celé tri zápasy, takže domáci Katar sa lúči so šampionátom, bohužiaľ bez jediného bodu. A potom sme večer mali ukončenie skupiny B, kde to bol tiež napínavý súboj USA Irán 1-0 a potom myslím si, že britský súboj Anglicko versus Wales. Angličania si úplne v pohode poradili s Welshanmi 3-0. No a Wales bohužiaľ, čo som očakával, že práve tieto dve krajiny s prstom v nožteku úplne v pohode postúpia a na prvých dvoch miestach, že po prvých dvoch zápasoch, po prvých dvoch kolách budú mať minimálne po 6 bodov a už istý postup, tak Wales myslím skončila až úplne posledný v skupine a tá kritika, ktorá sa na nich valí posledné 2 roky, tak už konečne viem, že prečo, a tá kritika je úplne zaslúžená, pretože Wales hral katastrofálne celé tie 3 kola a naozaj skoro nič nepredviedli podstatné a bohužiaľ obrovské, jedno z prvých veľkých obrovských sklamaní šampionátu. Potom tu máme posledný novembrový deň, 30. No a máme tu posledné zápasy skupiny D, kde Tunisko zdolalo Francúzsko 1-0, čiže Francúzsko malo, myslím, šancu získať plný počet bodov, nepodarilo sa im to a Tunisko ich zdolalo síce tesne, ale zdolalo. A taký istý výsledok aj v druhom zápase Austrália-Dánsko, kde Austrália vyhrala tiež tesne 1-0. A Francúzsko tým, že malo istý postup, tak im prehra vadiť nemusela. Ale myslím, že Austrália a Dánsko tuším bojovali o ten prípadný postup a Austrália to zvládla lepšie. A tým pádom Austrália postupuje ďalej. No a takisto v tento deň sme mali aj posledné zápasy skupiny C. Najskôr Saudská Arábia-Mexiko. V prípade, že by skončil zápas naopak, že by Saudská Arábia vyhrala nad Mexikom 2-1 a nech by hociako dopadol zápas Poľska a Argentíny, tak myslím si, že Saudská Arábia by normálne postúpila ďalej, čo by bol veľký zázrak. Skoro domáca krajina, ale prehrali naopak 1-2 proti Mexiku, čo znamená, že vlastne sa týmto výsledkom obidve krajiny navzájom vyradili medzi sebou a nepostupujú ďalej. No a napriek tomu, že Poľsku išlo dosť oveľa, Lewandowski versus Messi proti sebe nastúpili, to som si takisto myslel, že Poľsko a Argentína s prstom v nose v pohode postúpia. Sice tieto dve krajiny postúpili a je to jediná skupina, ktorá mi naozaj vyšla, čo sa týka typu na postup z obidvoch krajín, ale že budú navzájom bojovať o ten postup medzi sebou až do posledného zápasu, tak to som fakt nečakal, lebo som čakal, že Saudskú Arábiu aj Mexičanov porazia Poliaci a Argentínčania v prvých dvoch kolách za plné 3 body s prstom v nose istý postup do posledného tretieho kola a potom nech sa vyvraždia medzi sebou v tom poslednom zápase, ale nie, Poľsko aj Argentína nemali istý postup až do úplného konca a tak si museli myslím, že aj chvíľku počkať, kým sa dohral zápas Mexiko-Saudská Arábia, keďže v tomto poslednom treťom kole sa už tie zápasy hrali štýlom, že z tej istej skupiny sa zápas hral v totožnom čase, pričom tam hrá rozdiel v dĺžke nadstaveného času. A toto je taká jedna kritika odo mňa na tohtoročné majstrovstva, že tie nadstavené časy, ktoré dávajú na tohtoročných majstrovstvách, tak sú až prehnane dlhé a je to obrovské nefér, pretože ja si pamätám iba tak doby, že max minimálne 1, max také 3-4 minútky nadstavený čas, to je ešte relatívne OK, ale že vo veľkej väčšine zápasov normálne skoro 10 minút nadstavený čas, ako to je absolútne nefér, toto vôbec nepodporujem, že až tak hromada veľa času navyše a ešte niekedy dokonca aj v prvom polčase dokonca som tuším v jednom zápase videl, že až plus 6 minút nadstavený čas, tak ako toto je absolútne nefér, že toto až tak brutálne predlžujú a to je pre mňa také najväčší fail zatiaľ týchto majstrovstiev, že tie nadstavené časy na konci polčasov sú brutálne dlhé a úplne nejak tak odsudzujú tie zápasy a vôbec nie sú potom už tie zápasy až tak atraktívne, keď dostanú obidve mužstva toľko času navyše, aby ešte mohli niečo skúsiť. Ako je to zase zaujímavé, že dostanú nejaký ten čas navyše, ale ja by som, čo by absolútne maximum, čo by som ja doporučil, tak je naozaj tak max do tých možno 3 minút, možno 5, ešte by som nejak zobral,
ale už aj tých 5 je relatívne dosť, tak úplne maximum kompromis 4 minúty, čo by som ja nadstavoval, úplne maximum. A naozaj tie 10 minútové nadstavenia, to je čistý humus a mne sa to vôbec nepáči, že takto brutálne veľa nadstavujú v tých, vo všetkých zápasoch. A v základnej skupine, kde v podstate nemusí zápas končiť istým víťazom, kde stačí na ukončenie zápasu aj iba remíza, tak ako naozaj prehnane obrovské tie nadstavené časy boli. Tak snáď sa poučia do 8 finále, uvidíme, snáď sa poučia, respektíve do zvyšku šampionátu, nechajme sa prekvapiť, ale za mňa, čo sa týka nadstavených časov na konci polčasov, veľká nespokojnosť. Ale to nechajme bokom, pretože my sa presúvame už do mesiaca december, máme tu 1. decembra, no a máme tu posledný deň zápasov skupiny F. No a nebudeme si klamať, dámy a páni, aby Romelu Lukaku v druhom polčase v zápase Chorvátsko-Belgicko zahodil 4 jasné góly, tak taký scenár proste nevymyslíš. Totálna blamáž a ja som nesmierne a do tretice nesmierne šťastný, že Belgicko, chvála Bohu, nepostúpilo ďalej, lebo to, čo som videl od nich na tohtoročnom šampionáte, tak to bol to... To sa ani na to nedalo absolútne pozerať. To jeden humus za druhým, jeden veľmi zlý výkon za druhým a ani tá výhra nad Kanadou nebola zaslúžená. Napriek tomu, že Kanada bola celý zápas jednoznačne lepším tímom na to, že je to hokejová krajina, tak to je čo povedať teda. Takže nezaslúžené víťazstvo proti Kanade v úvodnom zápase v prvom kole. A teraz v podstate ani nezaslúžená remíza voči Chorvátsku, ale môžeme byť radi, že Belgicko, chvála Bohu, nepostúpilo. A kto by to bol takto pred rokom povedal, keď ja som jednoznačne v skupine F favorizoval na postup jednoznačne Chorvátsko, Belgicko s prstom v nose. Opäť to vyšlo, že tie najlepšie týmy sa stretli v poslednom kole a to znamená, že po prvom zápase po Kanade a Maroku budú mať tieto dva týmy po 6 bodov, pohodlne postúpia s prstom v nose a že ešte ani Chorvátsko, ani Belgicko nemali istý postup do posledného zápasu. Ako ja musím povedať, že tento šampionát je tak plný prekvapení, že to je doslova Ázia, Afrika, Amerika doslova šachujú našu Európu neskutočným spôsobom na tomto šampionáte. A ako je to dobre nabudenie pre divákov, ale pre kolísku fotbalu, čo je práve naša Európa, tak to je ako dosť veľké zahrabanie sa pod zem, musím povedať. Ale že doslova do písmena. A ešte, aby som doplnil tú skupinu F, tak Kanada prehrala s Marokom 1-2, no a Maroko vďaka tomuto výsledku, vďaka tomu, že Chorvátsko a Belgicko medzi sebou iba remizovali, tak Maroko, dámy a páni, normálne vyhralo skupinu F. A je to, myslím, prvýkrát od 60. rokov 20. storočia, čo nejaká africká krajina vyhrala nejakú skupinu po futbale. Čo je niečo neskutočné. Čo je niečo neskutočné naozaj, že africká krajina vyhrá v podstate jednoznačnú skupinu, kde jednoznačne na prvých dvoch miestach mali byť Chorvátsko, Belgicko a nakoniec som mega rád, že Chorvátsko postúpilo, samozrejme, pretože ja fandím Chorvátom najviac, pretože my pred 4 rokmi v Rusku skončili strieborní a strašne im chcem dopriať ten titul, aspoň jeden, tak ešte stále majú šancu v tomto roku, tak veríme, že sa im to podarí. Tak sa nechajme prekvapiť. Len ešte musia zvládnuť dohromady koľko? 8 finále, štvrťfinále, semifinále a finále ešte musia zvládnuť 4 zápasy. Pokiaľ to budú 4 zápasy, snáď už nie po 8 finále odstúpia, pretože budú mať asi jedného z najľahších súperov, aj keď už ani to nemôžem tvrdiť, pretože to, čo ich bude čakať v 8 finále, tak to... Práve sa k tomu presúvame. No a dámy a páni, máme tu asi najviac šokujúcu skupinu E. Kde som sa švacol o zem, kde som si už chystal lano na obesenie, kde som už otváral okienko na výskok z neho, kde som
kde som si trošku podžúbal myšku od počítača, kde som trošku zapestil do tohto plagátu. Proste spravil som všetko možné, čo sa len dá v štýle kamikaze. Japonsko vyhralo nielenže nad Nemeckom v prvom kole, čo bol druhý najťažší súper v skupine, ale že Japonsko vyhrá aj nad najťažším súperom v skupine, nad Španielmi, tesne 2-1 po senzačnom obrate. Tak to by ma ani vo sne v živote nenapadlo. No aby toho nebolo málo, tak Japonsko, zaslúžený pre mňa, naozaj zaslúžený víťaz skupiny E, tak tí akože išli neskutočným spôsobom poraziť dve veľké futbalové veľmoci v Európe, tak to je absolútna klasa. Španielsko, Nemecko a ešte napriek tomu, že Nemecko vyhralo s Kostarikou 4-2 úplne v pohode, aj keď tam síce to bola krásna gólová kanonáda, ale Nemecku to tak či tak nestačilo, pretože dámy a páni, Nemecko nepostupuje ďalej a to je obrovský šok a hlavne tá najhoršia možná reklama pre Nemcov, pretože z hodou okolností práve u nich sa budú o 2 roky hrať majstrovstva Európy vo futbale 2024 od polovice júna do polovice júla. Ako ja som po víťazstve Japonska mal asi štvrťhodinový záchvat smiechu a potom som robil všetky tie veci, čo sa len dali. A ja mám taký pocit, že asi od dnešného dňa prestanem robiť srandičky a vtipy na adresu Japonska, asi do smrti. A proste zápasy Japonsko-Nemecko a Japonsko-Španielsko to budú z týchto majstrovstiev zápasy, na ktoré asi do smrti nezabudnem. A wow, to teda bolo niečo. To teda bola jazda Japonska teda. A ja som si ju nesmierne užil a verím, že aj vy spoločne so mnou. Pretože wow, ja strácam slova normálne. A že Japonsko vyhrá skupinu E, tak to, čo som typoval, že Japonsko bude jednoznačne posledné, možno aj bez bodu, takže so 7 bodmi akože, teda pardon, so 6 bodmi akože z prvého miesta, ako popiči teda. No a že Nemecko nepostúpi pred 2 roky pred svojím domácim šampionátom, no tak to je tá najhoršia možná reklama pre Nemcov, ktorú si mohli prijať. To je riadna hamba. To bude teraz riadna hamba pred domácim šampionátom, tak to naozaj neviem. Nechcem vidieť. Sice už majú garantované, že to šampionátu sa zúčastnia, keďže sú ako hostitelia, tak a už je logické, že to bude aj otvárací zápas, neviem s kým, pretože nás bude čakať samozrejme kvalifikácia majstrovstiev Európy medzi tým, kde má opäť aj naše Slovensko šancu sa dostať, tak veríme, že sa podobne ako 2016 vo Francúzsku dostaneme. Bolo by to super, tak nechajme sa prekvapiť. No a vlastne celá kvalifikácia tých majstrovstiev Európy nás čaká v priebehu celého budúceho roka, ale to si povieme bližšie, že ako to bude vyzerať až vlastne keď skončíme, keď sa skončia tieto majstrovstvá, aby sme si tak v rýchlosti povedali ten rozvrh na budúci rok, čo sa týka zápasov Slovenska na ME 2024. Takže skupina E, Japonsko, Španielsko 2-1 a Kostarika, Nemecko 2-4. No a sme v závere, dámy a páni, sme v absolútnom závere základných skupín. Včera to bol posledný deň na šampionáte, kedy sa hrali až 4 zápasy v jeden deň. Po zvyšok šampionátu sa už každý deň budú hrať iba po 2 zápasy a tých istých časoch ako doteraz, a to o 16. a o 20. Takže to zostáva. Takže už aspoň nebudú simultáne hrané zápasy, takže už aspoň je logicky jasné, že ktorý zápas uvidíme v televíznom vysielaní na RTV Sport, tým, že bude iba jeden naraz, tak logicky bude ten jeden jediný vysielaný. No a skupina H, Južná Korea si poradila s ďalším favoritom, ako absolútne už nechápem tento šampionát. Toto je šampionát plný prekvapení a to doslova. Južná Korea vyhrá nad Portugalskom. Sice Portugalsko, chvála Bohu, malo už istotu postupu, tak jednu tú prehru si mohli dovoliť samozrejme. Takže Južná Korea
Dolala Ronaldové Portugalsko tesne 2-1 a potom čakali celých 10 minút, tých prehnaných 10 minút, čo bol nadstavený čas v zápase Ghana Uruguay, ako opäť ten škandál. Nadstavené časy, to je absolútna blamáž týchto majstrovstiev a sú až prehnane dlhé tie zápasy a vôbec sa mi to nepáči. No a Uruguay potreboval vyhrať o 3 góly, chcel vyhrať 3-0 aspoň nad Ghanou a nakoniec vyhrali. Síce obidva góly strelili hneď v prvom polčase, ale v tom druhom sa im vôbec nedarilo streliť ten potrebný tretí gól, lebo vedeli, že v prípade, že by Korea vyhral nad Portugalskom, čo málo kto predpokladal, ale stalo sa, tak v prípade, že by Korea vyhrala, tak Uruguay musel nutne vyhrať minimálne 3-0 kvôli rozdielovému skóre, aby mohli postúpiť. No a to sa im nepodarilo, no a tým pádom jedna veľká hviezda na šampionáte končí a tým je Luis Suárez. A nie som si istý, že či to náhodou nebola jeho posledný takýto veľký šampionát v jeho kariére, pretože už aj Luis Suárez je pomaličky 40-ka na krku, takže myslím si, že aj Luis Suárez sa bude pomaličky lúčiť so svojou kariérou a plus ešte aj ďalšie 4 veľké legendy po tomto šampionáte končia svoje kariéry, ako Neymar z Brazílie, Lionel Messi z Argentíny, Robert Lewandowski z Polska a v zápäti Cristiano Ronaldo z Portugalska. Takže 4 veľké legendy končia svoje kariéry po tomto šampionáte, respektíve po skončení tohto kalendárneho roka 2022. Už aby sme to tak akože doklepli do konca tohto kalendárneho roka. Takže ďalší veľký šok, Južná Korea, Portugalsko 2-1 a Ghana, Uruguay 0-2 a tým sme ukončili skupinu H. No a posledná skupina G, taká, tam už tie zápasy síce doniesli peknú kanonádu v zápase Srbsko-Švajčiarsko. Švajčiarsko vyhralo 3-2 po nádhernom zápase, jeden z tých krajších takých outsiderských zápasov tohto šampionátu, musím povedať, lebo tam sa doťahovali jedna radosť, tuším, najskôr vyhrávalo Švajčiarsko, potom Srbsko dalo 2 góly, Švajčiarsko dotiahlo zase a potom ešte dali aj ten dôležitý víťazný gól na 3-2. Takže veľmi pekný zápas, síce nečakanie, že tento zápas opäť taký outsiderovský bude taký viacej zaujímavý než zápas velikánov, ale stalo sa. Takže gratulácia Švajčiarsku, aj keď zase hokejová krajina postúpila, pretože môžem už povedať, že Švajčiarsko postúpilo ďalej. No a zabudol som úplne, že Južná Korea, dámy a páni, postupuje ďalej v šampionáte, tak ako ty si sa s koňom zrazil. No a som nedopovedal, že museli čakať Korejčania celých 10 minút na to, že ako dopadne ten zápas Uruguay-Ghana kvôli nadstavenému času. A vlastne tým, že Uruguay nedal ten tretí gól, tak tým pádom Korea vďaka tomu rozdielovému skóre postupuje ďalej. Takže Portugalsko-Korea idú ďalej v šampionáte, Ghana, Uruguay končia. No a vlastne som zabudol pripomenúť, že v skupine E končia Kostarika, Nemecko. V skupine F končia Kanada a Belgicko, chvála Bohu. V skupine D končia, myslím, Dánsko a Tunisko. V skupine C končia Saudská Arábia a Mexiko. V skupine A končia domáci Katar a Ekvádor, ak sa nemýlim, a potom skupina B končia Irán a šokujúco Wales. No a úplne posledný zápas všetkých základných skupín bol zápas Kamerún-Brazília. Dokonca aj s druhou červenou kartou na tomto šampionáte. Už síce trošku zbytočnou pre toho Kamerunčana, čo dal ten jeden jediný gól v závere zápasu za to, že si vyzliekol tričko na trávniku a že bol úplne polonahý z hora dole, takže za to dostal červenú kartu. No a ďalší šok vlastne, že Brazília prehrala, takisto ako Portugalsko svoj posledný zápas, ale Brazília tiež mohla byť už v pohode, pretože tá už mala po dvoch zápasoch postup istý. No a vlastne vďaka tomu, že všetky vlastne tie favorizované krajiny prehrali svoje posledné zápasy, tak tým pádom vďaka tomu ani jedna jediná krajina nezískala plný počet 9 bodov v základných skupinách, čo sa naozaj stalo poprvýkrát v histórii MS veľkých šampionátov, takže naozaj ďalšie veľké prekvapenie.
No a čo sa týka mojich tipov, tak Portugalsko mi vyšlo samozrejme, Južná Korea, to som typoval, že jednoznačne posledná bude a Uruguay mi tesne nevyšielo ten jeden gólik, ten môj tip, keby dali ten gól na 3-0, tak tým pádom by bol môj tip úplne presný. A v skupine G som fandil Srbsku, Švajčiarsko ako hokejová krajina som nečakal, že niečo dobre predvedú, ale príjemne ma prekvapili a Švajčiari postupujú ďalej spoločne s Brazíliou. No, tak dámy a páni, tak máme zhrnuté kompletné tretie kolo, posledné tretie kolo základných skupín. Týmto základné skupiny definitívne uzatvárame, ale ešte nie úplne, pretože ešte sa úplne naposledy ideme pozrieť na tabulky všetkých skupín, ako to nakoniec dopadlo. Tak tuto máme. Takže skupina A, ideme pekne po porade. Skupina A, víťaz Holandsko so 7 bodmi. A druhý postupujúci Senegal so 6 bodmi, tretí Ekvádor 4 body a bez jediného bodu domáci Katar posledný v skupine A. Holandsko mi vyšlo ako tip na postup a ako druhý tip som dával buď Senegal alebo Ekvádor, takže v podstate mi to tiež vyšlo. Katar som iba tak na diaľku typoval, že by teoreticky, že tým, že to bol ich úplne prvý šampionát vôbec na veľkých turnajoch, tak som len tak z pozadia očakával, že teoreticky by mohli prekvapiť prípadným postupom aspoň do 8 finále. Tak sa nestalo, prehrali všetky 3 zápasy a ani jeden bod si neodnášajú z domáceho šampionátu, čo môže byť ako dosť frustrujúce pre domácich fanúšikov, ale aj taký je niekedy fotbal. Potom skupina B, tak tu som jednoznačne očakával, že britské ostrovy budú kráľovať skupine Anglicko-Wales. A že Wales skončí posledný iba s jednou remízou, tak to by ma ani vo sne nenapadlo. A takisto ani Irán som neočakával, že by mal postúpiť, takže tretie miesto s 3 bodmi. No a hokejová krajina USA postupuje ďalej s 5 bodmi na druhom mieste, no a asi jednoznačný víťaz Anglicko so 7 bodmi na prvej pozícii. Takže gratulácia. Skupina C. Tam mi tip vyšiel ako jediná skupina, kde mi vyšli obidva tipy na postup, Argentína aj Poľsko, pričom ani Argentína, ani Poľsko do posledného zápasu nemali istý postup a to ešte mali medzi sebou vzájomný zápas, takže to bolo celkom crazy. No aj napriek tomu, že Poľsko prehralo, tak im to stačilo, pretože Mexiko tým, že nemalo, myslím, Mexiko tým, že malo iba jeden bod po dvoch zápasoch a tým, že myslím, že Poliaci vyhrali nad Mexičanmi, takže mali lepší vzájomný zápas, tak aj pri zhodnosti bodov práve preto Poliaci postupujú. No a takmer domáca Saudská Arábia končí na poslednom mieste, tretie Mexiko, no a podľa očakávania Argentína a Poľsko, takže Lewandowski a Messi postupujú ďalej a z Anglicka myslím Harry Kane, ak sa nemýlim, najväčšia hviezda. Takže gratulácia. Gratulácia. No a vlastne tým pádom obidve takmer domáce krajiny končia na šampionáte len po 3 zápasoch z maximálneho počtu 7. Skupina D. Francúzsko, žiadne prekvapenie, to som aj očakával s Mbappem, že by mali v pohode postúpiť. 6 bodov získali, posledný zápas síce prehrali, ale vadiť im to nemuselo. No a trošku prekvapenie, Austrália sa dostala ďalej do 8 finále tiež so 6 bodmi, takže zhodný počet bodov, ale ako vidíte, rozdielové skóre 3 body v pluse sú Francúzi a minus 1 gól. Minus 1 bod majú Austrálčania. Typoval som Tunisko, že by mohlo postúpiť, lebo Tunisko je tak priklonené ku Turecku a tým, že Turecko je jedna z najlepších euroázijských futbalových krajín, tak som očakával, že Tunisko by nemal byť žiadny problém. Bol to problém a nakoniec aspoň to tretie miesto, keď aspoň že nie posledný, no a hokejová krajina Dánsko, to som rád, že posledný skončili, to som aj tak typoval, takže to mi tiež vyšlo. Skupina E, najväčší šok a najväčšie prekvapenie šampionátu jednoznačne. Víťazstvo nad Španielskom, Nemeckom, kto by to bol povedal, Japonsko vyhralo skupinu E a postupujú z prvého miesta a v zápätí Španieli postupujú. Druhého miesta síce majú zhodný počet bodov s Nemeckom, napriek tomu, že mali aj v zápätí Španieli s Nemeckom remízu medzi sebou v vzájomnom zápase a napriek tomu, že majú aj totožné rozdielové skóre, tak tuším tam hrá prím niečo buď v počte gólov strelených alebo v počte asistencií, prípadne v počte žltých kariet a tak ďalej.
takže pravdepodobne asi jedna z týchto vedľajších štatistík rozhodla o postupe Španielska. Takže gratulácia Španielom a hlavne Japoncom, kamikaze, najväčší šok a najväčšie prekvapenie šampionátu jednoznačne. No a Nemecko pred domácim šampionátom na Eure 2024 si urobili najhoršiu možnú reklamu, ale ešte môžu byť radi, že neskončili poslední, to by bola ešte väčšia hanba. No a posledná štvrtá Kostarika, ktorú som aj tipoval na poslednom mieste, tak teda vlastne počkaj, ja som Japonsko tipoval na posledné miesto, Kostariku na tretie a tipoval som, že Španielsko, Nemecko so s prstom v nose v pohode s minimálne 7 bodmi postúpia určite. Tak sa nestalo a nakoniec ani nikto 7 bodov v tej skupine nemal. Takže Japonsko 6 bodov, druhé Španielsko 4, takisto aj tretie Nemecko a štvrtá Kostarika 3 body. A tuším v skupine D som zabudol povedať body. Takže prvé Francúzsko 6, aj druhá Austrália 6, tretie Tunisko 4, štvrté Dánsko 1. A ešte tu som nepovedal body, Argentína 6, druhé Polsko 4, tretie Mexiko 4 a štvrtá Saudská Arábia 3 body. Ideme ďalej, skupina F. Ďalšie veľké prekvapenie. Prvýkrát, ako som povedal, od 60. rokov, čo nejaká africká krajina vyhrala nejakú skupinu vo futbale, tak obrovská gratulácia Maroku. Tí predvádzajú bravúrny výkon, 2 víťazstva, 1 remíza v základnej skupine a 7 bodov. Zaslúžený postup, si myslím. A takisto som mega rád aj za Chorvátsko, že postúpilo, keďže Chorvátsko, krajina, ktorým fandím na tomto šampionáte, aby získali titul, tak zatiaľ po postupe ešte môžem ďalej snívať, čo som rád. No a s 5 bodmi idú ďalej. O bod za nimi tretie Belgicko, ktoré chvála Bohu nepostúpilo. Po tom, čo som videl, akože na tomto šampionáte od nich tak by to bolo nezaslúžený postup, keby sa dostali. A to som ešte pred rokom typoval, že Chorvátsko-Belgicko s prstom v nose v pohode postúpia. Takže a kto by to povedal, že po roku ja poviem, že som mega rád, že Belgicko chvála Bohu nepostupuje. Ako tá zmena názorov je neskutočná po jednom roku. No a Kanada, hokejová krajina podľa očakávania, ďalšia, ktorá nezískala ani bod, podobne ako domáci Katar, či posledná štvrtá. Skupina G podľa očakávania vyhrala Brazília so 6 bodmi. Ďalšia hokejová krajina, ktorá postupuje spoločne s USA, Švajčiarsko, takisto so 6 bodmi, ale Brazília mala o 1 gól navyše, takže tým pádom rozhodlo opäť rozdielové skóre o pozícii pre Brazíliu. No a Kamerún končí so 4 bodmi a čo som ja favorizoval, že Srbsko postúpi jednoznačne z druhého miesta aspoň, tak to sa nestalo a dokonca skončili až posledný s 1 bodíkom. No a sme na konci, posledná skupina H. Portugalsko vyhralo s Ronaldom podľa očakávania. No a ďalšie veľké prekvapenie, podobne ako v skupine E, tak aj v skupine H, Južná Kórea postupuje ďalej. Sice so zhodným počtom bodov ako Uruguay, ale vidíte, že aj úplne totožné rozdielové skóre. A myslím, že Južná Kórea tým, že mala, myslím, remízu s Kóreou, áno, mali remízu, s Uruguayom. Južná Kórea mala remízu s Uruguayom, tak tu zase bude potom hrať vyšší počet tých, či už asistencií, žltých kariet a inakších záležitostí. Takže Južná Kórea bola v tom o niečo lepšie a to je tiež čo povedať. Ja som tipoval Uruguay, že postúpi a že Kórea skončí posledná, že tretí a Ghana. Nakoniec tretí Uruguay tiež so 4 bodmi a s 3 bodmi štvrtá Ghana. Takže tak, no. Takže dámy a páni, toto bolo úplne naposledy na týchto majstrovstvách, čo sme vlastne si prezerali jednotlivé skupiny. Už tieto tabulky v žiadnom prípade potrebovať nebudeme, ale že vôbec, pretože týmto sa so základnými skupinami definitívne lúčime naposledy a body idú preč, hrubá čiara sa nám robí v tejto chvíli a ideme do vyraďovacej fáze, ale predtým, než sa na ňu pozrieme, tak poďme sa ešte pozrieť, ako vyzerajú zatiaľ štatistiky jednotlivých hráčov. Tak máme tu už 5 strelcov s 3 gólmi, konkrétne Alvaro Morata zo Španielska, Cody Gakpo z Holandska, Ener Valencia, ktorý už viacej gólov nestreli, keďže nepostúpili Ekvádorčania. A potom ešte Kylian Mbappé z Francúzska a Marcus Rashford z Anglicka.
tak jeden z týchto štyroch, vrátane okrem Valenciu, ešte budú mať šancu získať aj ten štvrtý gol. Tak uvidíme, či sa to niekomu podarí. Čo sa týka asistencií, tak najviac asistencií má Harry Kane z Anglicka, presne 3 asistencie, potom Živkovič zo Srbska, takisto aj Tadič zo Srbska, ktorí už ďalej nepokračujú, tak získali po 2 asistencie. Bruno Fernandes z Portugalska 2 asistencie, takisto aj Davy Klansen z Holandska, to isté aj Ivan Perišic z Chorvátska, Jordi Alba zo Španielska a Theo Hernandez z Francúzska. Títo všetci ešte pokračujú, takže ešte budú mať šancu sa doklepnúť na to prvé miesto Harryho Kanea, tak budeme im držať palce. Žltých kariet je požehnanie veľa, musím povedať, na tomto šampionáte. Najviac, ak sa dobre dívam, tak najviac ich majú až 1, 2, 3, 4 Srbovia. Majú po 2 žlté karty. Takže Srby boli najviac ne-fair play hráči tohto šampionátu, keďže Srby nám nepostúpili ďalej. Takisto z Ekvádoru Sebas Mendes, ktorý už takisto končí. Takisto Idrissa Gueye zo Senegalu, ktorý takisto končí. Takisto aj Francisco Calvo z Kostariky, aj Collins Fay z Kamerunu. Onana z Belgicka. Alireza Jahanbakh Iránu, Aidu Seydu z Ghany a takisto aj dvaja Araby, Amri a Almalky, po 2 žlté karty. Všetci títo už hrať viacej nebudú, už ďalšie karty dostať nemôžu, keďže už tieto krajiny na šampionátoch skončili. Kto ešte môže získať nejakú žltú kartu, tak je Ko Itakura z Japonska. A to je a ak sa správne dívam, tak to je vlastne všetko. Takže už iba tento jediný je potenciálny možno na prípadnú tretiu žltú kartu. Tak uvidíme. No a čo sa týka červených kariet, tak tam iba dvaja majú červené karty zatiaľ na šampionáte. A sú to práve z krajín, ktoré už nepokračujú. Vincent Aboubakar z Kamerunu a Wayne Hennessy z Walesu. Takže to boli štatistiky, no a ako môžete vidieť, tak tu sa nám pridala nová kategória vyraďovací pavúk a to je to, čo nás teraz najviac zaujíma, takže poďme sa na ten vyraďovací pavúk pozrieť. Tak túto máme, dámy a páni, túto máme, takže poďme sa na to pozrieť v rýchlosti. Takže už ako vidíte, nám momentálne prebieha úplne prvý 8-finálový zápas Holandsko versus USA, no a Holandiania zatiaľ tesne vyhrávajú 1-0. A tu síce píše, že 40. minúta, ale to je asi 40. minúta v druhom polčase, predpokladám. Takže sa blíži aj záver zápasu pomaličky, pokiaľ Američania nevyrovnajú a nebude náhodou predĺženie. No a dnes večer nás čaká ešte zápas Argentína-Austrália. Tam si myslím, že Argentína asi v pohode by si mala poradiť, ale viacej sa teším, no ešte nie na zajtra, až na polzajtra, pretože tu je to trošku inak zoradené. Zajtra nás čaká veľmi pekný zápas, na ktorý sa nesmierne teším, a to Francúzsko versus Polsko o 16. Takže Mbappé versus Lewandowski proti sebe. V prípade, že Poliaci prehrajú zajtra, tak tým pádom už bude isté, že jedna zo štyroch legiend definitívne končí svoju kariéru trošku predčasne, ale Lewandowski už po zajtrajšom zápase môže ukončiť kariéru v prípade, že Poliaci prehrajú. No a v zápätí zajtra večer nás čaká Anglicko-Senegal. Anglicko, myslím si, že relatívne jednoduchého súpera dostalo a musím povedať, až na tento zápas Francúzsko-Polsko, tak musím povedať u všetkých ostatných tých top favoritov, že dostali relatívne jednoduchých súperov do svojich zápasov. Takže tak. No a tu najväčšie šlágre sa teším na pondelok. V pondelok o 16. Japonsko, Chorvátsko. Fandím Chorvátsku samozrejme, takže dostali možno jedného z tých najľahších súperov teoreticky, ale po tom, čo som videl po zápasoch so Španielskom a s Nemeckom, tak ja si už nehodlám ani trúfať, ako Japonci dopadnú v tomto zápase, lebo keby Japonci porazili Chorvátov, mojich favoritov, tak ja už asi naozaj spácham samovraždu. Možno aj priamo na nejakom streame pred vami. Potom, no a ďalší šláger pondelka, Brazília versus Južná Kórea. Takže aj Brazílčania dostali relatívne jednoduchého súpera do 8 finále, ale
po tom, čo sme videli po zápase s Portugalskom, tak ani tam si už nehodlám absolútne trúfať, že čo sa stane. No a čo sa týka posledného dňa, 8 finálových zápasov, tak to nás čaká takto krásne 6. na Mikuláša zápasy Maroko-Španielsko, tak aj Španieli relatívne jednoduchého súpera, aj keď zase dostali víťaza skupiny, takže to vôbec nebudú mať jednoduché. No a úplne posledný zápas, 8 finálový, ktorý nás čaká, tak bude Portugalsko-Švajčiarsko. Takže Portugalsko-Švajčiarsko, tiež hokejovú krajinu dostali Portugalci, čo Portugalsko je zase jedna z najlepších futbalových krajín v Európe, tak si človek povie, že by to nemal byť žiadny problém, ale po tom, čo sme videli za tieto niecelé 2 týždne na šampionáte, tak naozaj ja som radšej ticho v tipoch. No a pozrite sa na toho Pavúka, pozrite sa na ten 5. december, že keby Japonsko zdolalo Chorvátsko a Južná Korea Brazíliu, tak potom by sa tieto dve krajiny King Chong-un versus Kamikaze navzájom stretli podľa Pavúka 9. decembra v štvrťfinále, čo by znamenalo pre jednu z týchto krajín, aj keby vyhrala alebo prehrala, že jedna z týchto krajín by potom išla do semifinále, respektíve do garantovaného boja o medaile. Tak to už by bola senzácia ako hrom neskutočná. Tak nechajme sa prekvapiť, naozaj nechajme sa prekvapiť a ja už nebudem v živote tipovať absolútne nič, pretože to, čo som si natipoval na tohto ročné majstrovstvo, tak mi skoro nič nevyšlo a ja už radšej som absolútne ticho. A stále mi tu píše, že 40. minúta, tak poďme sa na to pozrieť sem. Tuto bude presnejšie udávané a už je dokonca nadstavený čas, dámy a páni. A ten výsledok, čo je tam vo vyraďovacom pavúku, tak je špatný, pretože v skutočnosti už je 3-1. Takže Američania trošku zatlačili na začiatku druhej minúty nadstaveného času v druhom polčase na Holandsko, ale blíži sa záver zápasu a to si myslím, že už Holandiania by si mali postrážiť. Takže už viac menej poznáme aj prvého postupujúceho do štvrťfinále a tým bude Holandsko. Takže gratulácia a ak sa správne dívam, tak dnešný druhý zápas večerný Argentina-Austrália určí ich súpera do štvrťfinále na piatok 9. decembra. Takže tak. A to je vlastne, dámy a páni, pre toto video už naozaj všetko. Takže snáď som na nič nezabudol, snáď som povedal všetko, čo som mal a naozaj si tento šampionát zatiaľ neskutočným spôsobom užívam a verím, že aj vy spoločne so mnou a zatiaľ sa aj bavím, aj v zápäti smútim a v zápäti aj fandím, takže robím asi všetko naraz, čo sa len dá. Takže tak. No, dámy a páni, ešte si aspoň počkajme do skončenia toho zápasu, nech aspoň vieme, že či naozaj Holandsko vyhrá ten zápas, už keď máme ten nadstavený čas, keď nám to takto pekne vyšlo. Takže aspoň už takto priamo vo videu zistíme meno prvého postupujúceho do štvrťfinále. Takže aspoň tak. No a ja sa medzi tým, kým ten zápas skončí, tak sa idem s vami aspoň takto rozlúčiť na diaľku. Takže dámy a páni, pokiaľ sa vám obidve dnešné videá páčili, či už z Alenka Vianočný príbeh, alebo toto informačné video z majstrovstiev sveta v Katare, tak nezabudnite obidvom dnešným videám hodiť ten like, budem za to nesmierne rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne píšte dole do komentárov, veľmi rád to prečítam a pokiaľ budem mať čas, aj veľmi rád vám na to odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociakým videom kliknúť na to veľmi zácne tlačítko odoberať a vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šedý zvonček a plus pri zvončeku nezabudnite kliknúť na najvrchnejšiu možnosť všetky upozornenia, aby ste naozaj o nič na mojom kanáli neprišli. Plus, nezabudnite skočiť na môj Facebook Matúša Lamon alias Mata Lamon, kde nájdete všetky moje zdieľané videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. A dnes ešte sa pokúsim do večera do 8. zdieľať prvé 3 diely z Alenka Vianočný príbeh na Facebook, aby som na to nezabudol, tak snad to stihnem a mám na to vyše 2 hodinky, takže nemal by to byť žiadny problém, len hlavne nezabudnú na to. No a ešte chcem samozrejme poďakovať na diaľku aj firme PlayGoSmart za ich spoluprácu.
od už vlastne skoro pol mesiaca, čo spolupracujeme takto na diaľku, takže týmto im ešte raz nesmierne ďakujem za túto príležitosť, ktorá je za mnou. A zatiaľ tá spolupráca funguje a snáď bude fungovať aj naďalej a snáď nebudú žiadne, či už nejaké komplikácie, problémy a tak ďalej a tak ďalej. No a vidím, že už sa nadstavuje 5. minúta, čo je pre mňa to také maximum absolútne. Ja som hovoril, že tak 4 minúty sú pre mňa ideálne to nadstavenie, ale ako tieto nadstavenia, čo dávajú na týchto majstrovstvách, to je totálny humus. Niekedy aj 10 minút kľudne to trvá. A ako mne sa to vôbec nepáči, ale že vôbec. Takže tak. A ja sa chcem iba pozrieť, že koľko vlastne trvá, koľko by mal byť nadstavený ten zápas, aby sme tu nemuseli trčať 100 rokov. Je dokonca 6. nadstavená minúta. Kde to mám? Tuto mám. Okej. 6 minút. Okamžite predtým. Takže vlastne už beží posledná nadstavená minúta. Okej. Takže už zápas sa chýli ku koncu. Tak snad nebude copyright. To som iba tak narýchlo. Bez toho, aby bolo niečo vidno, som sa snažil. Takže 6 minút sa nadstavuje v druhom polčase. Takže zápas sa chýli ku koncu. A myslím si, že víťaz už je asi jasný. Takže už týmto môžeme asi pogratulovať Holandsku. Takže úlohu favorita splnili a postupujú do štvrťfinále. No a keď dostanú Argentínu, ktorú si tiež myslím, že by v pohode mala zvládnuť Austráliu. Aj keď nikdy nehovor nikdy, samozrejme. Tak Austrália uvidíme, nechajme sa prekvapiť, ale myslím si, že Argentína by asi v pohode mala postúpiť. Ale to sa dozviete už iba vy. No a asi sa ešte pýtate, že kedy bude ďalšie video z tejto série, tak ďalšie video bude vlastne po skončení 8 finálových zápasov a to bude v stredu 7. decembra a vlastne to bude poprvýkrát, čo nás bude čakať aj nejaký ten deň voľna na šampionáte, pretože ako vidíte medzi poslednými dvoma zápasmi 8 finálovými 6. na Mikuláša a prvými dvoma štvrťfinálovými bude 2 dni voľna, 7. a 8. a potom až 9. sú prvé dva štvrťfinálové zápasy. Takže to znamená, že ten prvý deň voľna bude ďalšie informačné video ku MS 2022. No a v tejto chvíli nám zápas skončil, no a Holandsko vyhráva 3-1 a tým pádom sa stáva prvým postupujúcim do štvrťfinále. No a s týmto konštatovaním sa s vami pre dnešok lúčim. Lajkujte, komentujte, odoberajte, prípadne skočte na môj Facebook a ja sa na vás budem tešiť opäť zajtra pri štvrtom dieli z hry Alenka Vianočný príbeh. Do tej doby sa zatiaľ majte krásne, užívajte si futbalové majstrovstva, užívajte si 8 finálové zápasy, užívajte si tú atmosféru, fandite svojim najobľúbenejším klubom alias tímom a zajtra pri ďalšom dieli Alenka Vianočný príbeh sa zatiaľ majte krásne, užite si pekný zvyšok dnešného večera. No a do ďalších či už videí alebo streamov na mojom kanáli zatiaľ do skorého videnia priatelia. Zatiaľ sa majte.